Čo ak som bol stvorený pre niečo ďaleko hlbšie? Čo ak by som žil každý deň ako svoj posledný? Čo ak by som menej pozeral na seba? Čo ak by som prestal závidieť a hľadal, čo poteší iných? Čo ak by som začal veriť, že je možné žiť tak, ako žil Ježiš? Čo ak by na mňa viac nemal vplyv môj strach, hanba alebo pohodlnosť? Čo ak by som odvážne vykročil? Čo ak by som nechcel len víťaziť bez boja, ale bol odhodlaný niesť aj bremeno? Čo ak má zmysel bojovať? Uveril som, že existuje viac, ako som si doteraz myslel. Viac, ako som zažil. Viac, ako pripúšťa môj intelekt alebo moje emócie. V hlbine Božieho srdca som našiel odpovede na moje otázky. Na každé moje čo ak. Našiel som toho, ktorý je odhodlaný niesť bremeno a bojovať za iných. Prinášať život, rozsvietiť tmy a byť novou nádejou a radosťou. Uveril som, že aj malý kúsok tejto nádeje zmení svet. Ak ho vyniesiem von z hlbín jeho srdca. A tak som každý deň odhodlaný riskovať ťažkosti, výsmech a bolesť, len preto, aby som aspoň na chvíľu uvidel to, čo vidí on. Čo ak má Boh s touto generáciou zámer? Čo ak môžem byť súčasťou toho, ako sa duch hýbe? Čo ak moje áno zmení všetko?